Ahojte, ahojte, tak sme naspäť, hráme Pathfinder Kingmaker a došli sme do lokácie, kde by sa mala nachádzať nejaká tá goblinia pevnosť. Čo sa deje? Vybehli nám naproti nejakí oslobodení väzni a vraj sa máme ponáhľať a pomôcť obrancom tábora. No výborne, takže zjavne. Dobre, takže tu na pani slečna sa môže naštvať. Tu na ďalšia pani slečna by mohla... Tu sú nejakí... ešte neviditeľní. Dobre, takto. Ja by som si mohol podať tohoto, už len preto, aby sme aj viac videli. No a to by mohlo zatiaľ stačiť. Dobre. Čiže tu na to celkom dopadlo. Dobre, ja na koho útočím? Prečo na toho? Nie je zaujímavý, tu sú zaujímaví srandisti, tento lukostrelec napríklad. Tu na pani slečna by tiež mohla niekoho trošku obšťastniť, ale trochu inak, ako by si predstavoval. A tu sú ešte nejakí zodvaja. Výborne. Takže došiel sám veľký Kesten, uklonil sa. Zbroj má pokrytú zárezmi a škrabancami, je celý pokrytý krvou, ale vyzerá, že nie je jeho. Prišiel si na čas, barón. Krácali sme nádej, no našťastie teda ty tu. Ďalej po ceste za palisádou je goblinie hniezdo. Narazili sme zaň, keď sme pokračovali hore riekou. Nemám žiadne poňatie, ako mohla táto smoloč postaviť niečo také a ešte k tomu tak rýchlo. Hľadali sme ich menej ako 10 dní dozadu presne na tomto mieste a nič také tu nebolo. Ale nech sa deje, čo sa deje, tak proste to tu preteká goblinmi a iba jeden z našich prieskumníkov, ktorých sme našli, sa vrátil späť, povedal nám, že na vrchole kopca majú v podstate pevnosť okolo totému Lamaštu a celá pevnosť obsahuje kopu klietok s väzňami. Pár z nich sa nám podarilo oslobodiť a iní ušli sami. Vypočúvali sme ich a povedali, že šaman vykonáva nejaké rituály s väzňami. Opevnili sme sa tu, aby sme sa pripravili na útok, ale goblini nám nedajú ani chvíľku pokoja. A za týchto okolností nemôžeme ochrániť tých, čo prežili a zaútočiť na tábor v tom istom čase, takže vlastne len ja môžem oslobodiť uväznených väzňov v pevnosti. No dobre, takže ako sa majú väzni? Niektorí sú zranení, niektorí sú vyčerpaní a každý jeden z nich je patrične vystrašený po tom, čím si prešli. A všetci väzni vypovedali, že ich berú k totému Lamaštu na nejaký rituál. Ale čo je divné, tak šaman vlastne nikoho neobetuje. Všetko, čo šaman urobí, je, že škrieka, modlí sa k Lamaštu a potom ich donúti vypiť nejakú vodu, pokiaľ nezačnú v podstate dusiť alebo topiť. Ten šaman ich vedie?
Preskumník spomenul veľkú bielú príšeru na vrchole kopca, myslí, že to môže byť vlk. A ak je to pravda, tak potom bude goblinní kráľ niekde v tábore. Môžu mať niečo s tými semenami? Jediná možnosť, ako to zistiť, je dostať sa dnu. OK. Toto by asi nebolo vhodné pre dobrú postavu. Blbé je, že toto je lawful zase, ale tak ono, môžem dať, že I have to go, ale skúsime teda takto, čo už. Čau. Dobre, takže máme tu kopu nejakých tých obetí, dúfam, že žiadny medzi nimi nie sú radou strážcov. Vyzerá to, že naozaj nie. Ja by som to tu ešte prehľadal, či náhodou nenarazíme na nejaké piliny, debničky, kamienky a podobné srandy. Potom by som asi opatrne začal s prieskumom bojom, buďme teda konkrétni. Aha, to už vyzerá, akože sa blížime k táboru. Ohne, palisáda, no myslím, že na čase začať byť opatrný. Ja by som to asi zoširoka obišiel, lebo tam nikto nevie, že sa koná. All according to plan. No, v každom prípade by sme mohli fungovať trošku obrnení, že tí, čo majú nejaké brnenia, ktoré môžu na seba nabúchať, tak by mali. Hore tá palisáda vyzerala, že tam nikto asi nie je. Takže niekde tu na by som sa pripravil na prvý prepad. No a teda ako by sme to spravili? Môže na seba načarovať niečo takéto. Tu na tento pán. Má toho pomenej. Aha, Magical Vestment. Ideme vyskúšať, že čo to urobí. Takže momentálne má triedu zbroje 22, nič moc. A keď to na seba načaruje, ide vlastne o to, že či to do budúcna bude používať. Shield, armor. Mhm. Travisi. 7 hodín, výborne, tak tomu to pomohlo. Áno, tak plus 2. No to nie je nič moc, ale tak aspoň dačo. Mohli by sme sa snáď začať pomaly zakrádať. Aj, no dobre. Takže sú tu nejakí parádnici. Mohli by sme to urobiť ako? Mohli by sme to urobiť tak, že by Fashioni zavitu. To victory. Dobre. No a teraz samozrejme, že treba po nich začať práskať nejakými takými menej dôležitými úzlami. Let yourself open.
A aj, tu je alchymista, ktorého treba samozrejme veľmi rýchlo dať dole. Má ešte tento chlapec niečo? Asi ani nie. Dobre. No, Christian to celkom dostal. What's that? Who's there? Ja by som ich zneviditeľnil všetkých. A tu na tohoto on má zlodejské schopnosti, by som poslal, aby sa o to postaral. Výborne. A ešte by som ho poslal preskúmať tu na mrcinku. Mhm. Prsteň plus jedna. Neviem, či sa to niekomu hodí, ale možno, že no on má vlastne. Je schopný, nie je schopný. No dobre. Ešte by ma zaujímalo, že ako je na tom zvieratko. Tak zle je na tom iba Christian, tak by ho mohla a Miri trošku. Aspoň tak. Tu možno bude nejaký týpek. Aha, tu sú bedničky, tak by som sa pozakrádal tady tu za dom. Tak to. Aha, tu sú nejakí vtáci. Takže opäť by som nechal Noknoka. Nech si s tým poradí. Poradil si, výborne. Ešte lepšie. A tu sú nejakí táci. Ja by som asi vypol umelú inteligenciu. A skúsil by som ich nalákať nám útokom na jedného z nich. Niečím, nazvime to, že zaujímavým, ale čím? Možno týmto. O, ale ich je. Tak teraz by mohol aj tu na pán kolega rásknuť fireball. Dôležité je, že by som veľmi nerád bol, keby mi do toho vleteli. Čiže ja by som mal začať strieľať. Hlavne ak by tu bol nejaký ten šaman. Takto. Nie, nikam nechoď. Knock knock used to light enemies on fire first. Tak.
No a teraz by sme možno mohli dať jednu ozdravnú šlehu. Dobre. OK. Potom by sme sa mohli vrátiť pre tie padnuté kreatúry. Aha, tu sú ďalší vtáci. Time's not waiting. To victory! Teraz by som všetkým mohol zapnúť AIčku. Aha, toto je alchymista, toho by sme mali dať dole. A to čím rýchlejšie, tým lepšie. Aj. Takže ako áno, ako nie, sme na tom relatívne horšejšie, pretože sme spustili pascu so Stinking Cloudom. Ale tu môžeme vyslobodiť väzňa. Áno, pekne ubehni priamo do toho oblaku, to je pekné, ako to na neho nepôsobí. No ale v každom prípade, áno, toto budeme zbierať, ale až cestou naspäť. Takže zase ich nechám zneviditeľniť. Ale keď už vieme, že sú tu pasce so Stinking Cloudom, tak môžeme urobiť opatrenie alias Fintufňa Delay Poison Communal. A to bude účinkovať ešte hodinku, čo je v pohode. Môžeme uvoľniť tohoto pána. A tu je ešte debnička, čiže opäť vezmeme nášho kamaráta, ideme otvoriť debničku. Ó, výborne. Čo je toto? Mhm. Dobre, alchymista by mohol niečo mať. Všetci majú v podstate to isté. No ale myslím, že sme obišli dosť veľa. Tak len tak, že by sme niečo nezabudli. Knock knock used to lighting enemies on fire. Zjavne nie. No, mali by sme ich zase zneviditeľniť. Mhm. Ako postupujeme cez goblinní tábor, špinavé, narýchlo postavené osídlenie vybudované s odpadkou a zamorené smradom goblinných proste s blídkou, tak sme zachytili nejakú vodnú hladinu a zrazu sa zjavil oddiel zbrojných goblinov spolu s nejakými zajatými roľníkmi. Čiže ich nahnali k tomu okraju toho potoka alebo rieky. Jeden zo strážnikov zhodil najbližšieho zajaca na kolená, že má piť vodu.
o čo tu ide, mali by sme ich zachrániť. Nemôžem sa na to pozerať. Prosím, aby som niečo urobil. A Valéria má taký nápad, že by sme mali zistiť, čo sa deje. No, tak to je zaujímavé, pretože máme len dve možnosti. A Chaotic Evil je... Ale ja by som rád videl, lebo Valéria má v podstate trošku pravdu. Že nútia ich piť. Aha. Takže sa napili vody. Mali by sme ich napadnúť. OK. Left yourself open. I didn't even break a sweat. No dobré, tu je nejaký väzeň. Zjavne nie. Opäť nič zaujímavé. Ale tu náš kamarát by sa mohol trošku... No neviem, až takto. A tak ešte Amiri by mohla mať nejaké liečenie pre ňoho. Povedzme takto zatiaľ. Ale tak na druhej strane ešte jednu predu by mohol dať. Yes, tak toto bolo pekné. Opäť sa zneviditeľníme. A trošku pozakrádame. Aha, tu je nejaká stavba. Čo to tu máme? Tu je nejaký... Oni, nejaká debnička, tu je zranenia od gobliných kopí. Mali by sme to trošku... Prečo mám také zlé tušenie, že tu niekde budú? Jasne, že tu budú. No, toto bude zaujímavé. Dobre, takže... To je toto, ochrana pred energiou, to by som asi nepoužil. Ale má ešte toto, to by mohlo pomôcť. Aspoň zatiaľ. Odír, komando. Dobre, takto. Sneak, rock eye. No, hlavne alchymistov treba vybaviť, ak tam nejakí sú. A? Aby sme do niečoho nepadli. Alchemist Master, tak okamžite po tomto treba ísť.
takto. Calm down. I'm not dead yet. That hurts. Good. A prečo? Aha, ja som asi na zemi. No, mal by som sa vialiť. How may I help? Asi tak nejako. Dobre. A tu by mohlo byť celkom dosť zaujímavých vecí. Koniec koncov už tu na je jebnička. Tak pošleme zase Noknoka. Ten nevyzerá, že by bol nejaký podstatný. No a majú niečo vzácne? Ani nie. Čo je toto? Hrubo postavený plot je vyrobený sklad, ktoré sú nahrubo zviazané spolu červeným lanom. To je toto. Goblin alchymista expert. Aha. No dá sa povedať, že aj tak nič nejaké veľmi prekvapivé sa to tu ne... Aha. Tak zas Noknok. Nech povýši a nech dá pokoj. Fireball. Takže firebally dáme. Pani slečne. That's grace. Haste. Haste sa môže zísť. Ale keď grace... je zjavne za tým, čo potrebujeme. A ten prsten je zdroj energie. Čiže každý, kto je schopný používať... channeling, teda napríklad tu na Tristian by ho mohol použiť. Super. No len sa obávam, že teraz ešte to fungovať vlastne nebude. Proba vzduchu. Dobre, to je v pohode. Takže to by sme mali. Neviem, či by sme sa predsa len nemali zakrádať. Ale máme 53 minút tu na. Aha, no tu sú nejaké búdy, tak by sme na to mohli ísť trošku opatrnejšie. Že tu bola mela. Zase použijem Noknoka. Snáď sa mu to podarí. Podarilo. Pekné od neho. On má našťastie chalanisko nejaké účty s goblinným kráľom, takže na podiv sa správa celkom, nazvime to, prítulne. Aha, tu sú nejaký, oh, Dire Wolf.
A tu sú nejakí väzni. Running won't help you. A kto už, hej, toto? Čiže takto. Takto. Ani slečna už nebude mať dosť ráže, by som povedal. Tak ju necháme tak. 4 minúty ešte, to je pekné. No čo, má nejaké zaujímavé kúzla ešte chalan? Už ani nie. Okrem riadeného fireballu. Tak by mohol aspoň požehnať. Ouch, ale toto je nebezpečné. Octavia, mizni. A ty jej choď okamžite na pomoc. I believe I found something. Dobre, teraz by sme potrebovali tu na vyliečiť pani slečnu. Ťažkých obetiach sme sa dostali sem. Tu je nejaká pasca. Takže mohli by sme tam pomaličky poslať ako prieskumníka zase Noknoka. Výborne. A tu sú evidentne nejakí väzni. No, mohli by sme sa odviditeľniť veci a možno aj popozerať, že kde tu čo je. A či niekto... Nie, nemá nikto nič zaujímavé. Takže... Toto sme už tuším navštívili. A tu sú nejakí väzni, no poďme sa na to pozrieť zbližša. Dá sa s nimi rozprávať? Nedá. Tento je čo zač? Tiež nič zaujímavé. Á, Tigny... Jusmert, to nie je náhodou ten obchodník, čo bol pri moste? No s ním hodíme reč, to je taký... Vďačný objekt. Aha, kukry nejaké. Aha, a ďalší objekt. Super. Takže mali by sme... Že tu sme asi boli ešte niekde. Myslím, že hej, že toto je vlastne za tými... Hej, tu sme boli. Ale mali by sme to tu samozrejme prešmejdiť. Čo sa týka aj perception a tak. That is not far.
ako tu niečo nenájdeme. A potom sa pôjdeme porozprávať s tým Tignym. Aha. Zase môžeme krpatého poslať. Ó, je celkom slušné. Á, hej, ty tam, hej, pusti ma. No, že by bol nejaký slušný a uznalý, tak to nie. Dobre, ja mám taký pocit, že s ním ešte budú nejaké tie možnosti. Takže poďme na to. Ty, hej, ty, pusti ma. Dávaj si pozor na jazyk, lebo tam zostaneš na veky. A môžem byť možno aj trošku úlisný, že ten známy kupec, že proste opäť by som povedal, že narazila kosa na kameň. No. No tak neviem, že či za ten deň, čo uplynul, odkedy som s ním bol, tak mohol nejako výrazne schudnúť. Nepúšťaj ho, je to podvodník. Nikdy nemá problém odrať poctivých, ťažko pracujúcich ľudí a utečencov. Nemá žiadnu hanbu, jasne. O čom to ostatní hovoria? Oklamal si ich? No jasne, nie, kdeže. Oslobodiť ťa, čo za to? Ako, bolo to škaredé od nás, ale budiš. Ale v každom prípade nejaký pokladík nájdeme. Ale sme hnusáci, čo? No a samozrejme, že pustíme aj ostatných. Toto od nás nebolo pekné na jednej strane, ale na druhej strane ani od neho neboli pekné tie jeho odžubíky, čo skúšal na ľudí v núdzi, takže myslím, že dostal, čo mu patrilo. Toto je to návršie, ktoré sme videli. Aha, tu sú nejaké bedničky. Did it without breaking it. Výborne. Sa hneď zíde, Amiri. To by sa nám zišlo asi všetkým na druhej strane. By sme mohli porozdávať. Aspoň po tri. No, ona má inú robotu. On nech má aj pre seba. Valéria je na podi vodóna a navyše je vybavená. Nok, nok. Na podi ju nepotrebuje, to je inak zvláštny chalanisko v tomto. No, to má dar smrti. To má kukry plus jednotku, ale nejaké ďalšie kukry sme našli a to vyzeralo byť celkom hodnotné. Matkino teplo plus dvojka. Ó, to je úžasné. To je určite lepšie ako toto kukry. Takže určite, že mu dáme. Tak teraz je z neho úplný ničiteľ.
super. Takže... Amiri, lehni si. Dobre, zatiaľ takto. Možno by sme sa mohli aj zakrádať. Aspoň zatiaľ. Ožratí goblini. Ríža, no to by sme až tak možno nepotrebovali. Tí ožraví goblini sú zelení, oni sú neškodní, čo je celkom sranda. Áno, tak sa zjavne tam raskávali a sú tam trosky ich pitky. Bylinky. Dobre, však môžeme aj bylinky. Ďalší ožratý goblin. Toto je čo? Toto je... Jaj, to bola tá druhá vetva. Ďalší ožratý goblin, teda ty sú tam úplne... Aha. Teda náramenníky brnenia, či teda nátepenníky brnenia plus 4. On má nejaké plus 4-kové. Čo keby sme tu náslečne skúsili dať? Ona stále, jak keby nemala tej zbroje dosť. Ale ani toto jej moc nepomôže. Čo tu na pani kolegyňa? Nie, že jej to moc nepomáha. No, on už má, takže... Potuším, zdvíha prirodzené brnenie, takže ak má vyšší bonus, tak sa to veľmi neuplatní. A ty? Už sa to moc neuplatní. Tak nič. Ó. No, zase by sme mohli použiť tu na nášho kamoša. A podarilo sa. A ešte by sme... Aha, tu je dáky šutríček. Vôbec nebolo zlé, ty kokso. No, to sa mi až tak nepáči. Skúsim to ešte obísť okolo tých ďalších ožranov. Nenarazíme na nejakú lepšiu možnosť. A ty goblin. Ale ich tu je. Aha. No, takže tu je pečený väzeň. Ale skúsme takto. Dobre. Takže Noknoka stiahnem a pošlem našu hlavnú hviezdu. Done and done. Výborne. No čo, skúsime sa s nimi. Čo to je? Skúsime sa s nimi porozprávať? Aj som ich vystrašil. Čo tu robíte? Skrývame sa. Ušli sme šamanovi tesne pred rituálom. Ten krpatý blbeček nás skoro utopil. Skákal okolo nás, mával parátmi a potom zobral nádobu s vodou a snažil sa ju do nás nacpať.
Myslel som, že to bude náš koniec. Potom nás odopli od polov, odviedli nás a vykašľali sa na nás. Ako a boli zaujatí ostatnými väzňami. Takže sme nestrácali čas a plánujeme zliesť dolu týmto svahom a zdrhnúť. Ako sa vám podarilo skryť? Nestarali sa o nás, takže ste neušli. Po tom, čo vás infikovali, tak vás nechali ujsť. Myslíš, že v tej vode? Dobre, zmiznite. A keď to tu skončíme, tak nájdeme spôsob, ako vás vyliečiť. Áno, čiže tu vlastne je možnosť ako zošplhať. No dobre, takže to máme za sebou a tu je nejaký ten kopček. No a uvidíme, čo sa ďalej bude dať s tým kopčekom. No a čo sa s kopčekmi obvykle dá? S kopčekmi sa obvykle dá vyplížiť sa na ne. Ale nič a nikto a nikde, to je zaujímavé. To znie ako pasta. OK, sneak, komando, work a tak ďalej. No dobre, takže tu na náš hlavný borec nemá už žiadne také pekné kúzielko. A mohol by na seba ešte niečo raz načarovať. A to je pred zlom. To by sa možno tiež zišlo, ale hlavne by sme mali urobiť niečo takéto. A tu na naša pani slečna by mohla komando komander povedzme takto. To vyzerá slušne. For I am not. Aha, pauzička. Nie, preč? Preč? Iba ja? A tu na pani slečna by sme mohli nebolo dvakrát vhodné. Fú, tak toto je dobré. Aspoň takto. Tu nám by sme sa mohli trošku dať do poriadku. Čiže takto napríklad. Zase sa ukryť. No a teraz zase by som dal knock-knocka. Okay. O, to čo je?
Dog Slicer, porcovač psov, to je čo za halus? Dobre. Že tu nejaké ďalšie cestičky. Aha, tu je druhý výstup na planinku, alebo ako to nazvať. Aha. Že tu je nejaký rituál. Je tam masívny totém Lamaštu, ktorý je obstátý goblinmi. A popri všetkom tom hluku, ktorý som narobil po ceste hore, si ma vlastne vôbec nevšímajú. Teraz sú vlastne zamestnaní kričiacimi ľuďmi pri toteme. Aha, čiže nejakú melódiu hrajú goblini, alebo divný rytmus. Potom prišiel šaman spoza členov kmeňa, pokrytý tetovaniami a má na sebe kopu amuletov, má pomaľovanú tvár červeným ílom a náhrdelník z ostrých zubov okolo krku. Drží nejakú nádobu nad svojou hlavou, spieva nejakú divnú melódiu, ktorá viac pripomína zavíjanie ako pieseň. A goblini sa vlastne pridali, kráčajú k totému. Na čo čakáme? Musíme ich zachrániť. No dobre, keď myslíš. Počkaj. Čiže... Šaman po mne hodil tú nádobu s vodou a kam si zmizol v dave goblinov a ten dav ma napadol. To je on. Dobre, však si ťa nájdeme. No, a teraz by som skúsil takú vec, že tu na tento pán by mal ešte stále mať jeden takýto riadený fireball. Tuná táto pani by mohla mať ideálne nejakého alchymistu nájsť, aby dobre, takéto niečo. Dobre, to bolo rýchle a účinné. Máme tu síce kopu kadejakých divných týpkov, ale budiš. No, toto nepotrebujeme, všetky tieto veci. Ale ešte by sme mali tohoto pána poslať čuchať fialky od spodu. Pospúšťali pasce? Škoda.
nebol to vo všeobecnosti úplne najlepší nápad pospúšťať tie pasce. No, paráda. Tu je toľko koristí, že neviem čo s ňou v podstate. Takže prvako pôjdeme ďalej. My sme sa mohli porozprávať tu nás s tými týpkami. Dobre, čo je toto? Kameň lepkavý od krvi. A totem pokrytý krvou a farebnými škrnami. Takže... Ale sú pripútaní k totému, pozerajú na mňa prázdnymi pohľadmi, ako keby plne nechápali, čo sa deje preskúmať. Čiže... Nevyzerajú, že by boli na tom až tak zlé, ale sú nejakí mimo seba. Takže pošlem ich za Kestenom, nech sa o nich postará. Výborne, no a teraz je čas možno preskúmať jebničky. Čiže zase knock-knock. I did it! I did! Kurčiatko. Toto vyzerá byť... Aha, ešte tu je... čo je toto? Kosti, kusy mesa a iné zbytky a sú tu nejaké nádobky. Takže oplatilo sa aj kvôli zásobám. Tu sme už boli. Neviem. To vyzerá na okraj mapy. Perhuže. Vyzerá to byť okraj mapy. A... Vyzerá to, že toto je to správne pokračo... Aha, tu je ešte dačo. Čiže tu je ďalšie pokračovanie. Takže mali by sme sa preskúpiť. Alebo teda skôr doliečiť. Right here, my friend. 6 hodín, minúta, no tak jemu sa už končí sranda. Dobre. No poďme ďalej. Pred ďalším pokračovaním by sme mali vyriešiť tento obláčik na Knock-Knockovej hlave, ktorý znamená, že je oslepený. Takže mohol by tu na Christian odčarovať oslepenie. No a pred ďalším pokračovaním by sa asi zišlo požehnať. Zvyšné ochrany myslím, že sú stále na mieste. A možno... A to je zatiaľ v poriadku, možno ešte... Tu na... Amiri by si zaslúžila lepšiu ochranu. Poďme na to. Takže Knock-Knock chce bojovať s náčelníkom sám. Tak má dôvod, aj sa pýtal na celú výpravu. Ako si predstavuješ ten boj? Aha, kúsanie, škriabanie, bodanie, kopanie, výborne.
Dobre, tak tu máš svoju šancu. Dúfam, že vieš, čo robíš. Aspoň vieme, kde kto stojí. A naozaj sme uhádli, že je to koniec. Aha, to vyzerá ako mrazivý vlok. Možno by sme mali načarovať ochranu, ak bude ešte čas. A toto je asi šaman, ktorého by sme mali dať podľa mňa veľmi rýchlo dole. Knižka, takže vraj za účasť na niečom takomto by mnohí učenci veľa dali a ja som jeho následník, vraj tá nasledovník, stúpenec, nemyslím, ale vraj by som mal mať prejav, no tak skúsim im to jednoduchými slovami objasniť. Stačí hodiť 9. A, dobre. Aj sa mi reč celkom podarila. No a súboj začal veľmi zaujímavým spôsobom. Dobre, tak čo, vyliezol na strechu? Dajme vyliezol na strechu, prakticky nemá šancu to nehodiť. Takže teraz je na streche a má možnosť hodiť niečo po náčelníkovi. Také sršne hniezdo sa mi páči. Ó, super. Takže týmto pádom to v podstate vyhral a dotyčný náčelník stratil korunu. A zdrhol? Zaujímavé. Áno, dostali sme korunu z Taborn Head. A vyzerá to ale, že na nás vrhnú. A že našim skutočným protivníkom je šaman, ktorý je za tou infekciou tými semienkami. No dobré, takže poďme na to. No ja by som takto povedal, že asi by som mal, keďže viem, že je tam ten mrazivý vlk, dve veci urobiť. Jahnuť Noknoka sem. Takže Noknoka sem. A tu na zakúzliť ochranu pred mrazom. A po náčelníkovi hodiť nejaké čo najsilnejšie kúzla, aké nám ešte zostávajú. Nevyznelo veľmi dobre. Asi by som išiel uzdraviť Amiri. A Noknok by mohol ísť po tomto. Ešte by som mu dal jednu dávku. Kill me!
Red Capy. Není dobré. Aman. Takže sme ho dostali. Výborne. Výborne. Takže ešte jeden channeling by mohol nabrať. Ja by som si mohol vlčka vyvolať. Výborne. Takže ako som sa priblížil, tak šamanovi, tak vydal nejaké divné zvuky a ukázalo sa, že ako sa dusil vlastnou krvou, tak vybuchol do smiechu, že vraj prichádzam neskoro. Vôľa Lamaštu sa stane pravdou a teda, že a teda, dobre, aká vôľa Lamaštu? Ty si za tými semenami a monštrami? A kto iný? Semienka prišli dolu prúdom, my sme pili bum bum. Áno, čiže keď sa napili, že oni na to došli. Ono to vyzerá, že dolu riekou plávali tie semená a oni na to vlastne došli náhodou. Zaujímavé. Nájdi maternicu Lamaštu hore riekou. Je to domov veľkých monštier a liaheň semien. Zaujímavé. Čiže hore riekou je niečo, čo sa volá maternica Lamaštu. A odtiaľ idú tie semená. Budeme Lamaštiny synovia, bla bla bla. Je po ňom asi. Dobre. Tak poďme to tu trošku prehľadať. A tak. O, toto sú tie jeho veci. Aha, pekné. Čiže všeli, čo sme tu našli. Tu je ďalšia kopa týpkov. Ale to sú iba goblinie veci. Tým by sme sa nemuseli veľmi zaťažovať. Mohol by dať jednu šlehu pre všetkých. A trošku doliečiť vlastne najzranenejšiu Amiri.
Magritio, Turino. Magritium, Turinos. Ako je na tom zvieratko? Zlé. Well. A Miri ešte mohla doliečiť Vera. Magritium, Turinos. Ale aj seba. Magritium, Turinos. Magritium, Turinos. Teraz je na tom ako celkom dobre. To by sme mohli ešte takto nechať. Kto vie, či ešte niečo nebude. Poďme sa tu poobzerať. All according to plan. Tu je nejaká škatula. Aha, pasca. No dobre, čo keby sme to urobili tak... Keby tam išiel tento náš šikovník. Je. On nevie odpascovávať. Á, odpastil. Vesta so 100 vreckami. Plus dvojka brnenie kožené. To je celkom zaujímavé. Možno to k niečomu bude. A poďme teraz proste prehľadať celé toto táborisko, alebo ako to nazvať. Á, tam je ďalšie. Mohol by som teraz Knock-Knocka vyleveliť trošku, lebo povedzme si na rovinu, Octavia to naozaj nepotrebuje. Tá má nadbehnuté nadpriemerne. Myslím, že toto sú tu nejaké vysvetlivky napríklad k niečomu, nie. Že môžeme ísť rovno sem dole. Nič zaujímavé to. Aha, aha. Done and done. Mother's care, matkina starostlivosť. A kukri, to bude možno zase niečo pre hentoho nášho krpatého výtržníka. Tak keď obehneme plácek, tak pozrieme. In due time. Á, ešte tu je dačo, čiže zas by som asi poslal jeho. No, to sa oplatilo. A myslím, že by sme mohli ísť naspäť. Máme všetko pobehané, v podstate hej. Tade to a tu tuším bol zošplhateľný svah. That is not far. To sú tí opití goblinníci, tí sú dobrí. Kde bol ten? Tu bol, tuším, ten zošplhateľný. I? Tak nie. Moment. Je tu? Aha. Pardon. Tak to asi tu bolo to zošplhateľné, lebo sa mi fakt nechce ísť celú trasu. No tu by sa aj dalo niečo nazbierať, lenže čo ak budeme musieť hneď niekam pokračovať, tak sa neoplatí niesť strašné kilá.
Dobre. Poďme. Niečo sa mi tu furt nepáči. Aj, zachránení dedinčania. Takra. Tak moment, tak mal by som to pauznúť rýchlo, ešte raz požehnať. Ona by mohla takto urýchliť. Here I am. See. Tu na tento týpek mohol sa prezbrojiť napríklad, čo má. Matkine teplo a dar smrti, oba celkom slušné. Toto má kožené brnenie plus dvojku. Myslím, že máme aj lepšie tých... Toto. Aha, to je trickery. No, tak to možno by sa viac hodilo tu na... Alebo možno na linzy. Ale zase on môže byť taký zástupný trikeráč. Takže why not v podstate. Dobre, zatiaľ takto. Toto je čo? Dexterity Constitution. A toto je Dexterity. Dexterity, iba Dexterity. Takto. A on má plus 2 a vieme mu dať plus 4. Výborne. Tak toto je celkom fajn. Až nepríjemne fajn, by som povedal. Ešte by mohol bachnúť obranu pred zlom. Poďme na to. Dobre. Takže. Takto. I am yours to command. Takto a... Takto. Enemy approaching. A. Viverna, no to tiež nie je nič moc. Povedzme takto. Celkom dobré. Pán kolega by mohol prebrať pani kolegyňu ešte. Výborne. Za ťažkých obetí, ale predsa. Košky by sme mohli skúsiť. No nejaké sa našli. Je brnenia a také veci, to by som tu zatiaľ fakt nechal, keby sme aj museli ísť preč. Ale košky sú dobré.
asi by som mal hodiť pokec tu na Estenom. Ale ešte predtým by som doliečil. No síce Amiri sa môže trochu aj sama. Magnesium Turinos. Magnesium Turinos. Dobre. Takže Kesten ťažko dýchá, pozerá po krvavom boisku. Áno, presne tak. Vyzerá to, že semená, ktoré ľudia prehltli, ich premenili na portály. Áno, presne tak. Čo sa stane preživšími tábora? No, tak väčšina ušla. Snáď sa dostanú domov. Alebo sa dostanú na hlavnú cestu a nájdu ich patroly. Šaman spomenul nejaké miesto hore riekou. Maternica Lamaštu, ktoré je zdrojom semien. Aha, takže Kesten tam ide. Vyzerá to, že teda v hlavnom meste môže byť tiež kopa infikovaných a bojí sa o Kalkena. No. Prečo nejdeš do hlavného mesta? Áno, čiže sa proste rozhodol, že ide hore. Myslíš, že sa Kalken udrží, kým sa vrátime? Myslíš, že áno, ak odídeme hneď? Myslíš si, maternica Lamaštu musí to tam pretekať monštrami. Myslíš, že to zvládneš? Nevie, ale myslí, že nemá možnosť. No, problém je, že nie sme lawful. Vtedy by ho asi bolo možné poslať späť do hlavného mesta, že my by sme išli do maternice Lamaštu. Tak toho asi neodhovorím, ale myslím, že by som predsa len mal ísť tam. Rozhodnem sa, odídem neskôr. Nezdržiavaj sa, barón. Ak pôjdeš do maternice, určite sa stretneš s mojimi vojakmi. A ak pôjdeš do hlavného mesta, tak snáď stihneš ochrániť ľudí v ňom. Nech ťa Abadar chráni. No dobre.